Choré ľudstvo, čo sa ti stalo? Nevedomosť sa v tebe šíri a celá civilizácia zmizne. Choré ľudstvo, čo sa utápaš v egu, zanecháš náš svet ponorený v plameňoch. Prichádzajú časy konca. Svet sa otrasia a utrpenie sa vždy objaví, keď ubudne svetla. Choré ľudstvo, kedy sa zmeníš? Nebuď stratenou úrodou, pretože takto sa už nikdy neprebudíš.